vás pri ďalšom videjku. Dneska to bude ochutnávka. Sorry, že som dlho nenatáčal, vyjde Pocket Sorry. Neviem koľko, asi 6. diel, môžete sa tešiť. No, ale nie som to od toho, ale daj odber a like predtým, až keď budeme ochutnávať. Bol som akvárium pred pár dňami, mám nový hairline, neviem, jak sa to volá. No ale kúpil som si tam, chcel som Prime, hej, také limitky, alebo takýsky, ale ja som si kúpil. Mali tam ešte jednu príchuť. Mr. Beast Chocolate, je to originálna, hej, Feastables. Takže poďme to ochutnať. Nikdy som ju nemal. Hej, ale ja verím, že bude dobré. Poďme na to. Počkajte, vy neviete, ako mňa. Jo, je v takomto stave. Originálne. Vieš, čo máš robiť? Sure. Takto hore je tu, že sure a devor. Ideme to ochutnať. Za 4 eurá. V Bratislave v Candy Store majú za 2. Nedám cítiť horkosť. Jo. Musíš sure. Pošli to svojim kamarátom. Nech dajú odber. Chceme 50 dobrať. Má to také prúžky. Je horká. Ale jak je tenká. Tak sa dobre ľahko je. Za 4 eurá som si mohol kúpiť nerdy alebo takýsky. Jo, budem na ďalšom videjku ochutnáme Doritosky alebo Cheetosky. Keď chcete, aby som ochutnal Hot Chip Challenge, dajte like a odber. Za 30 odberateľov ochutnám Hot Chip. Vyberám 5 odberateľov do Hot Chipu. Je tam cítiť horkosť. Už som to hovoril. Ale taká divná horkosť. Za 4 eurá. Jo, preto je v takom stave, lebo som ju mal v aute. Jo. Dobrá. Ale horká. Díky, že ste kúkali toto video. Keď chcete, by som ochutnal Hot Chip. 5 odoberateľov do 30 a potom 20 odoberateľov a cililing,
bude prvý live stream za 50 odberateľov. Jop. Takže čuste. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Už začnem častejšie natáčať. Hola hej, maj sa pekne, daj odber a like do 30 odberateľov, ochutnám hotchip. Takže čus, ja už musím ísť, takže čus.